Veľa ľudí, s ktorými sa stretávam, teda s mojimi klientmi, mi hovoria, že dokážu si užiť vlastne život a ten čas, iba keď sú na dovolenke. Ale zvyšok času v podstate tak kvázi iba prežívajú. Prečo? Pretože väčšinou na dovolenke si to chcú užiť, všetci to väčšinou chceme užiť a oddychnúť si od bežných starostí. Ale potom, keď sa vrátime z dovolenky, tak vlastne sme konfrontovaní s tou realitou a so všetkými problémami a máme problém to zvládnuť. Preto by sme sa mali naučiť byť tu a teraz. Takže zabudnúť na to, čo bolo v minulosti, čo sa nám nedarilo a ani veľmi snívať o budúcnosti. Vlastne sa snažiť využiť ten každý jeden deň naplno. Viem, že je to náročné a preto, ak by si chcel sa naučiť ako na to, pozývam ťa do môjho kurzu Buď tu a teraz.